Čaute, čaute. Takže v noci búrka, ráno dážď, ešte aj pri vyšlape mi trošku pršalo, teraz tiež trošku pomrholieva, takže som dneska sám na Martinských holiach a idem si to tu sám zísť, takže vidíme sa na nejakom traili, idem si dať asi najťažší trail, ktorý tu je, takže som tu síce sám, ale počasie ma neodradí. Idem si teda niečo odjazdiť a nech si spravím pekný deň, takže vidíme sa niekde na traili a idem tam dole, takže vidíme sa. Čaute. Dobre, takže idem si dať náš najťažší trail, lokálny. Je mokro, ako som vravel, v noci búrka, ráno dážď, a teraz prší trošku, takže nirvána po daždi a ideme si teda, respektíve idem si to tu trošičku pošrediť, takže z hôru dolu. Trošku budú chvíliť brzdy. Ajajajajaj, prvá kríza. Tam ma odhodil kameň, trošku, takže prvá kríza. Tam ma taký šúter odhodil, ale les bude tmavý a temný. Nirvanu som ešte v takýchto podmienkach nešiel, takže neviem, aké budú skaly. No, korene budú asi mokré, nedrží to až tak, ako keď je sucho, však to je jasné, to ani nemôže. Ajajaj, ďalšia kríza. No, trošku to tu šmíka, to korene tu na čo, tejto našej nirváne. Takže máme tu paletu. Jasné. No. Toto je presne moment, kedy sa neoplatí sám. Niekde ma to tu zapichlo od ten koreň. Išiel som asi trošku rýchlejšie. No. Ale keďže som tu sám, tak to zase až tak preháňať nejdem a nejdem sa tu opakovať. Takže, no je to tu také mäkké. Celkom to je také mäkké, šmiklavé. Ajajajajaj. Travers v tom mokrom. OK. No. Vyzerá to tu ak na jeseň. Takže takáto nirvánka, ale musím povedať, že celkom to tu šmyká. Celkom to tu šmyká. Ajajaj. Takže tak. Musím povedať, že prvá časť bola celkom šmiklavá. Ono je to úplne iné z posuchu. A to na ťa proste všetko šmíka. Sú tam mokré kamene, korene, nejaké listy. A bolo to také, no, dvakrát som tam dal v podstate pád. A idem na druhú pasáž, tak uvidím, no. Je to také šmiklavé, ale
ale však pršalo. Pokračujeme. Takže nasleduje časť s Rockgardenom. A ešte aj ten je sakra mokrý. Dneska mi to tu dá jak nejde. Kúkaj, jak to tu šmíka. No. Dneska je to vážne celkom o držku. A teraz znie otázka, že či no jasné, že som sa vyjebal. Ajajaj. Ale našťastie som to tak celkom, že ústal. Sakra. No dobre. Ono fakt, tie podmienky sú celkom na hovno. Takže chcel som zísť a ma to tu niekde odhodilo. Kurňa. Dobre, aspoň vieme, že Nirvanu ísť po mokru, po daždi teda vôbec nemá absolútne význam. No. A ešte mám pocit, že som si uhol kľúku. Super. No. Fajn. Takže ešte som si uhol aj kľúku. No, takže ide mi karta. Ako som drbol tam, tak mi oholo kľúku. No tak asi ju skúsim nejakým kameňom vyrovnať, ja neviem. Ajajaj. No, som sa tam oprel o tú skalu. Takže musím si narovnať kľúku, lebo mi chytá o zadnú stavbu. Takže SK, nemám svoj deň. Takže moc sa mi tu nedarí napraviť tú kľúku, však je hrubá, hliníková. Takže budem to musieť ísť nejak tak debil. Čo už. Ale nebudem môcť pedalovať. Som zistil. No, takže Nirvana. Celkom kokos tu všade šmíka. Ale že totálne. No. Takže idem za obmedzených podmienok, kedy mám ohnutú kľúku a nedá sa mi ani pedalovať. No. Opa. A tak v podstate som debilne dopadol, no. Rovno kľúkou na kameň. Tak som si ohol. No. A fakt je to kokos mokré, slízke. Sú to kamene. No. No tak už fakt jebem na to. To nie je dobrzdíš. Sa to rozbehne aha na tých kameňoch. A ideš. Takže toto bude, že crash day. Deň pádov. Deň pádov. Krásne. No a teraz jak budem šlapať, toto neviem. Tlačiť.
tiež nejaké vyzobané. A jak je to korene mokré. Polmetrové schody. No to korene. No tak to som si vybral teda fajnovať, no. Jak to skrátky. To lavolajno dneska. A je to posledné, no. Je to vlhké, mokré. A to ja akože tiež idem cez tie korene. Ja som iný mentál, ty kokos. Mental Raptor. Chcel som vybrať úplnú najväčšiu chudovinu v okrese. Aj, korene. Jaj. To už som si zase vybral za jebnúť tam, ty kokos. Aj. Rozbehne. Skončilo. Takže moja dnešná jazda po daždi dopadla asi tak nejak. Ako mal som v úmysle si dať iba Nirvanu, ale teda dopadla tak, ako dopadla. V podstate mne sa nič nestalo. 3-krát som sa skrešoval. Bike jedine teda som mohol kľuku, ale tak nakoniec sa mi podarilo to kameňom vyklepať, aby som teraz išiel dole. Takže dneska taká Nirvana. A v podstate aj toto patrí ku bajkovačke, však na to máme full face a na to máme chrániče. Ale ísť sem sám asi není bohvečo, lebo som si všimol, že tam hore nebol ani signál, takže keby ma tam vykrešilo desi, tak neviem, kto by ma tu zachránil. Takže dneska taká crashová bajkovačka a vidíme sa zase na budúce, teda dúfam, že nás bude viacej. Čaute.